Chang Ling ku hatetep sepi tedau. Haló? Moja banka? Dobrý deň, ako vám môžeme pomôcť? No, prišla mi nejaká SMS-ka a bol tam nejaký link a ja som tam naťukal všetky moje údaje a asi ma okradli o celý môj majetok. Zablokujete mi kartu, prosím? V poriadku, kartu vám odblokujeme. Prosím, na budúce si ale dávajte pozor na takéto podvodné správy s pochybným odkazom na web. Určite nikdy neudávajte žiadne súkromné ani platobné údaje na internetovej stránke, ktorá nie je zabezpečená. Najprv si skúste text takýchto správ, ktoré od vás žiadajú vaše súkromné informácie alebo obsahujú externé odkazy na web, vždy vložiť do Google. Je veľká šanca, že už na ne upozorňovala polícia. A, vážený klient, vaša karta bola práve úspešne zablokovaná. A zostali mi ešte nejaké peniaze na účte? Mrzí nás to, ale... Žiaľ, prišli ste o všetky peniaze. Váš účet je prázdny. Počkať. A vy ste si asi predtým presunuli všetky peniaze na iný účet. To bolo veľmi múdre. Jako? No, na účte predtým, ako vám ho vykradli, bolo len nejakých 9 eur. No, áno, áno, hej. Presne hovoríte. Ja som si ich presunul. Áno, áno. Dobre, ďakujem. Majte sa, moja banka. Ďakujem, moja banka. Ľubím vás. Doví. Vyhrali ste 50 tisíc eur. Prosím, na budúce si ale dávajte pozor na takéto podobné správy.